Boli sme vo Zvolene a jasne, že sme nemohli obísť miestne fitko. Čo nás zaujalo je Bumblebee, ktorý na vás čaká pred fitkom. Tu ideme do šatní a tu je Kubo, ktorý sa teší na tréning. Šatne boli pekne organizované a mali tam veľa zrkadiel, čo teda nám, že nám veľmi vyhovuje. Nevedeli sme kam ísť, tak sme išli na poschodie, ale to bola crossfit zóna, tak sme znova cupitali dole. A samozrejme, že ja mám nohy a Jakub má vrch. Ja som začala drepne a Kubo si dal prstiach, na ktoré sa veľmi tešil. A našla som stroj, ktorý som v našom fitku ešte nevidela. Skúsila som na ňom rumunské deadlifty a bulharské drepy a úprimne stabilita je úžasná. Jediné, čo mi vadilo, bolo, že tam nebol úplne plný rozsah pohybu. A hádajte, čo opäť trénuje? No samozrejme, že prsia. Tak som to zobrala do svojich rúk a išli sme spolu nohy. A na to, že ich takmer nikdy necvičím, má obrovský zadok, ktorému celý vzťah tajne závidím. A tak som išla skúsiť stojací hip thrust, ktorý som predtým neskúšala. A poviem vám, láska na prvý pohľad, môj široko ďaleko najobľúbenejší stroj na zadok. Žiaľ, v našom fitku ho nemáme. A tu som uvažovala, či vidím dobre, lebo práve som ho videla cvičiť chrbát a nie cecky. Pred chlpy im musím pochváliť konečne plný rozsah pohybu. Milo ma prekvapila aj široká škála nad stavcov na peknej drevenej stene. Ja som si požičala členkové adaptéry a Kubo ma opäť prekvapil s ramenami a náš tréning sme zakončili brúškom, ktoré sme si dali obidvaja. A jedno veľké plus je fit menu, ktoré je hneď vedľa, kde ukazujú aj kalórie a bielkoviny. Fitko hodnotíme 8,5 z 10 a za zľavu sa nenahneváme. Nezabúdajte cvičiť a ahojte.